Aeris. Ďakujem pekne, aj keď pripútali asi čumiete cez čelné sklo vrtuľníka na zem. No tak normálne to by sa dalo, ale už v tejto figúre, aby som sa pozeral do zeme, jednoducho teraz sa prejavili do skupiny, kde vrchní dvaja letia pole na chvíľke sprody. Minulúte pod sebou, že výbava, zhruba tak to prístroje vybavenie a tak ďalej. Takže on sa cítil proste, doma. To je vlastne bojí si videli tam. A opäť myslím si, že krásny zážitok vidieť prúdového lietadla československého L-39 Albatros a tým jeho letecká show končí. Ešte letecké dni Košického kraja nekončia, pretože my ešte samozrejme máme pripravené ďalšie akcie a sme naozaj veľmi radi, že ste tu s nami. Ja len doplním, že